Moje otočíš do piči, ja No. Ani ideme, ne? Telefonuješ, alebo čo? Kurva, dobre som. Tento pán momentálne ide rozjebať panel. Neudrží? Jo, to či to nevytrhne z hora. Nedáme preč auta. Vpredu mám také oko, ale to je ešte nižšie. To mi zase tam praskne narazí. Nedáme preč auta. Nie, no na čo? To len to je hra. Aha. To spadne nám to. Len keď mi to vytrhne. Láno do čerta. To nič, už spadne aj s drevami. Nie, to dreva nevytrhnem, keď mi vyškodne láno boli. On to je namastené. Oh! To je, poď sa pozrieť. Vieš, natáčam.